Deti z chudobných rodín, siroty či týrané deti. 150 z nich zabúda v týchto dňoch na svoje bežné starosti. V letnom tábore pri Zvolene majú o zábavu postarané. Náš spoločný deň sa začal naozaj zostra. Deti si najskôr pozreli ukážky zásahu polície. Tí, ktorí sa nebáli, si mohli neskôr zastrieľať aj sami. Tieto deti sú vďačné, tieto deti sú neuveriteľne pozorné. Jednoducho si vážia, čo pre nich jednoducho robíte. Bol som náhodou na člne, ešte nikdy som nebol. Teraz sme videli nejaké veci, ktoré sme ešte nikdy nevideli. Boli tu aj kinológovia, to bolo také husté. Prvý turnus má síce polovicu zážitkov za sebou, no ďalšia ich ešte len čaká. Medzi deťmi sme našli aj malú novinárku. Tá si všetko podrobne zapisuje. Pýtala som sa ich, koľko majú rokov, akú prácu robia, či im táto práca páči, koľko túto prácu robia. Sa snažíme priblížiť im prácu polície aj z trošku iného uhla pohľadu. Policajti, hasiči a záchranári sa vrátia do Zvolena opäť o týždeň. Svojimi kúskami budú baviť ďalších 75 detí. Jakub Bubeník, televízia Markíza.